No čiže čo to je teraz dnešným Vlastníčku. A dnešným to bude Rainbow Friends. Lebo A nie, tu som. Hej, ja som tiež z minulého videa, čo som stále rozprával. Takže my asi nezdržiavame, ideme na to. kde si? Tak, Choď tam už do toho krúžku. už som tu. OK, sme späť. To som mal pauzu, hej, takže nič tam nebolo počuť. A teraz všetko v poriadku. No, komu, ty si už tam? Ja nie som. No a tebe ukazuje toto. Počkaj, otoč kameru, lebo ináč zle. OK. Ináč dajte like, odber a komentář. Zvonček a napíšte do komentáru, čo chcete, aby sme nejakú hru na Robloxu natočili. A dajte hlavne odber, lebo mám 15 odberateľov, čiže to nie je až také, že... OK, hrajme. Utíkame. Len toľko sme. Daj malo. O tento ujo. Tremej. Tryhard. Skip. Počkaj, ja píšem skip. Pozrite Čo som ja. napísal, fuck off. Leave me alone. My nemusíme nájsť nejaké krystáliky, všetko, lebo ja som pozerala. Don't you all help me find it? To je čo? Sounds like every theme park has one. Ty si kofolka. Ja som sladká kofolka. Nič také nie. Ja dávam si takedy aj tento mus. Hlavu má jak paradajka. Hlava má jak paradajka. A pozrite na tieto. Tieto sú ešte horšie. Akože ten zelený je ešte strašne nešitý. Niektoré Rainbow Friends, ten modrý. Nie? No. Takže this is going... Aj som stihol prečítať. OK. I'll go to get to others. Dobre, my už ideme. Prečo? Aha, dobre. Ktorá mne zavrel dvere? Počkaj, ty si taká rýchla. Ja chcem mať krystalíky. Není. OK, musíme hľadať tieto Krystalíky. bounce. Krystalíky čiak. OK, takže idem sem asi dole, lebo tu asi budú. Musíme nájsť, musíme. Ja som stále ešte nič nenašiel, ale tu musia byť. Ja som našla dve. Ja som našiel už. Počkaj. Raz. Dve som našiel. Ale to asi iba jednu musím zobrať. Ne. Čo je tam je? Kde to nie? OK, ale ja som už našiel. Ty? Nie, ešte nie. Ja som už našiel, no, toto je iba jedno. Ale OK. Neviem to, poprvýkrát toto tu nekam, to som nemal. Prečo mám také nie? No dobre. Ja sa vždycky milím s takým baconom. Ty si bacon? Tam je. Počkaj, tam je. Ja ho vidím. Ja sa skriem. Jasmina, pozeraj. Pozeraj. Tento ešte chodí. Či to je žena vlastne, no. Poznám jej meno. Ja mám 10 Ja som našla jedno. Tam stále stojí. Ešte tu niečo pohľadám. To No. nie je akože nič. On prichádza sem, nie? Ide sem? Nie, on tam je. Dáko zožral. Ja som našla jednu. Vidíš? Áno. Nemusí zabiť. Ryb. Mňa nemôže zabiť, to môže vlastne zožrať, alebo čo? OK. Čš. On ide kam? Pozri. Nie, on ťa chytí. Ide.
Vieš, lebo Stále ešte. ona ťa môže, on ťa môže chytiť, alebo môže on. Už iba 3. Hej, už iba 3. Ale neviem z jaké. Ja ťa vidím. Vidím. Kus, jaký rýchly je. Počkaj, jedem s tebou. Sladká fotka. Otvor si krabicu 3, 4. Čau. Utekaj. Ja tu sa skriem, tu akože nikto nenajde. 2 ma našli. Ja musím utekať. Mňa nenašli, lebo som bola tam skrytá. No, ale strašne mi to seká. Strašne. No, chytil ma. Urnič. Musím. Ja sa iba budem pozerať. A tu musíte celé vyhrať? Si robíš srandu. Ty čo robíš? Počkaj, ja sa odpojím a idem späť, lebo toto je... Mám 24 a mám ešte jednu. Ja mám Andreti, hej, mám to. Yes! Čo? Máme. Ty si taká dobrá v tej hre, ja to teraz dneska poprvýkrát hrajem. Hej. Pripojem sa na seba, pripojem. Počujete, ja tú hru, tam je to už toľko. Jak 2 roky. Hej, 2 roky. Hovno. Hovno s mapou. Áno, presne tak. Ideš hubu. Ja idem. Prečo idem? Ja nemôžem ísť tam. OK, som tu. A teraz musíme chytiť nejaké tie... Určite ja som to hrala. Ale koľko vás je malo? Ten vták. Takže Vlastný drak. bude to už akože určite. Bude, že no fajn, ale... A mne to lagovalo, preto som ma zabil ten modrý. Jak sa volá, neviem, jak sa to volá. Sa idem dať do práce. Ty si už nenašla. Oh my gosh. Nu să știți că la pur la dig. Trebuie să duc și la pur de dig. Ciacio. OK, 10 z 13, ja už tiež hrajem teraz. Ty si taká tichá. Skúj sa. Tu je ten drak, hej, v tej vode. Či vlastne ten taký had, či čo to je. A vidíš, tie ruky. On je tu tak. On už sem hore nepôjde. Sa tu nevymyslí. OK. On ide ešte raz, ja neviem prečo. OK, ale to nevadí. Ja? Prečo idem ešte raz? Hej. Chcem dojsť prvé kolo. Ty to celé dohráš? Neviem. Ja som zobral. Niečo si. I'm sure it's just your... Áno. Joj, to je vták? Ten zelený. Nechcem som. Áno. Sa skrý. Vonku, sem sa. Potom to si nič nerobíš. Iskander, Vy ste tu, čau? Vy ste v inej aréne. A co jako? A co jako? Už hraj.
Pozri. A co ako mňa zabil? Že mňa akože skoro zabil. Som už úplne skrytý. Počkaj, ja sa môžem. O, pozri! Počkaj. Pozeraj. Ja som tam. Tu je. Tam ešte ten modrý. Je tak blízko. OK, pozeraj, jak mi to letí. Tak seka. Jakže nič nedospravam, lebo ja keď... Proste nechce sa mi dospravať. Ja som... Tu je. OK, ja som už niekde mám. Robíš si srandu. Ešte na... Komu? Iba... Hej, ten celý mi tu bol a som tu prišiel a on odišiel. Kámo, asi... Dobrý. Sú tie hlavy. One. Takže ten telefon mám celkom teplý. Ja sa chcem pozrieť, že kde je ten modelka už vyšiel. Už 20 sme našli, ale ešte 5 nám chýbajú. Ľudí, ja asi sa ospravedlňujem, že veľmi. Oh my god. Lebo ja musím odložiť telefon. Čiže keď sa vám páčilo videjko, dajte like, odber, zvonček a my sa budeme tešiť s Jasminou u ďalšieho videjka. Takže čaute. Čaute.